Ponáhľa sa to a dokumenty musia byť v Rusku o 3 dni, ale DHL, FedEx ani UPS zásielku nevezmú, dodržiavajú sankcie. Znie ti to povedome? Od februára do mája 2025 Európska únia schválila 16. a 17. balík sankcií, ktoré sprísnili kontrolu nad prepravou tovaru dvojitého použitia. Týka sa to aj kurierských služieb, buď úplne zakazujú prepravu dokumentov, alebo vyžadujú špeciálne opatrenia, najmä pri právne významných dokumentoch. Ale sankcie nie sú rozsudok. Každý deň doručujeme dôležité dokumenty do Ruska, aj keď iní odmietajú. Bez byrokracie, bez zdržania, jednoducho a načas. Dodanie od 1 do 7 pracovných dní. Ahoj, volám sa Alexej Antonov. V roku 2014 som založil medzinárodnú doručovaciu službu TSM, ktorá posiela dokumenty pre fyzické aj právnické osoby zo Slovenska do akéhokoľvek mesta v Rusku, bez ohľadu na sankcie, zatvorené hranice či pandémiu. Organizujeme expresnú prepravu do Ruska aj z Ruska. Vďaka vlastným agentúrnym sieťam a alternatívnym trasám cez spriateľené krajiny fungujeme aj tam, kde iní nie. Od roku 2022 sme úspešne doručili množstvo zásielok zo Slovenska do Ruska a máme na to výborné hodnotenia. Na nás sa obracajú ľudia, ktorí chcú poslať pas, potvrdenie, rodný list, sobášny či úmrtný list, vodičák, pozvánku, povolenie na pobyt, vízové dokumenty, zmluvy alebo splnomocnenia. Hlavné sídlo a sklad máme v Moskve, pobočky v Turecku, Číne, SAE, pobaltských štátoch a krajinách SNS. Ako poslať dokumenty do Ruska v roku 2025? Prvý krok. Kontaktuj manažéra TSM cez telefón, chat na timesavingmachine.com, WhatsApp alebo Telegram. Druhý krok. Napíš, o aký typ dokumentu ide, aká je jeho váha a rozmery obálky, presná adresa odosielateľa na Slovensku, mesto, PSČ, meno, priezvisko, telefón a adresa príjemcu v Rusku. Tretí krok. Podpíš zmluvu o poskytovaní služieb. Štvrtý krok. Vyber si čas a miesto, kde kuriér prevezme zásielku. Piatý krok. Dostaneš trackovacie číslo, aby si mohol sledovať pohyb zásielky v reálnom čase. Zásielka bude doručená kuriérom až k dverám príjemcu, domov, do kancelárie alebo na úrad, za 1 až 12 pracovných dní podľa zvoleného tarifu. Celý proces máš pod dohľadom osobného manažéra. Manažér ti ponúkne 4 možnosti doručenia do Ruska. Letecký kuriér osobne na palube, najrýchlejšia voľba 24 až 48 hodín. Tvoj dokument je v príručnej batožine. Expresná doručovacia služba cez tranzitné huby v SNS alebo Európe, podľa krajiny odosielateľa. Doručenie za 2 až 5 pracovných dní. Cenovo výhodná preprava, ideálna ak neponáhľaš. Trvanie 5 až 12 pracovných dní. Ekonomické doručenie, ak máš čas a hľadaš najlacnejšiu voľbu. Dokumenty prídu za 2 až 3 týždne. Všetky zásielky sú doručované kuriérmi osobne do rúk adresáta. Naši logistici sa postarajú o colné dokumenty, balenie, plánovanie trasy aj výber spôsobu prepravy. Tisíce ľudí po celom svete už zverili svoje zásielky do Ruska firme Time Saving Machine. Pozri si reálne recenzie na timesavingmachine.com, Google Maps, 2 GIS, Maps, Yandex, Maps, Facebook pred odoslaním si vždy skontroluj recenzie. Pripravený poslať dokumenty do Ruska? Nečakaj. Navštív stránku timesavingmachine.com alebo napíš cez WhatsApp či Telegram. Vybavíš to za pár minút. Ak ti toto video pomohlo, daj like a nezabudni sa prihlásiť na odber.